tak golf začal hrať môj ocino a keďže som bola malá a nemal ma kto strážiť, tak ma postupne brávali na ihrisko a nejak som si to začala pinkať pomaly s nimi. Bolo to Jelka a postupne som začala hrať potom v Lozorne, čo je prístupavé. Tak mala som prvého trénera Lukáša Valucha, to bolo v tom spomínanom Lozorne. Potom som trénovala s Andrew Mali, čo je reprezentačný tréner, so Zuzkou Kamasovou a teraz momentálne trénujem s Petrom Ruskom v Penaty. Tak moc ma to nebavilo na začiatku, ale ako sa mi začalo dariť a našla som si kamarátov, tak ma to chytilo a stále som sa snažila zlepšovať. Tak som niekoľkonásobná majsterka Slovenska, ale najväčšie úspechy sú, že môžem hrať za reprezentačný tím a môžem ísť na majstrovstvá Európy. Áno, som na gymnázium 8-ročnom v Bratislave. Tak určite je to Tiger Woods. Tak zatiaľ taký najbližší cieľ je dostať sa na vysokú školu do Ameriky a chcela by som možno skúsiť aj pro kariéru. Som lavačka, ale golf hram napravo. O plus 1,5, to je aktuálny. Minus 3, čo bolo aj 69 ran, ale takisto som hrala na 74 párovom ihrisku, takže to bolo 71. Tak určite to moje domáce ihrisko Penaty Golf Resort. Fíha. 18. jamka v Penaty. Tak asi to bola tá Annika v Švédsku. Driver, lebo tam sa môžem tak vymrštiť. Driver, áno. Biela. Je to psík, ktorý je zo Škótska. Markovátko z Írska. Pred hrou ani nie. Vlastne playlist, ktorý mám pred hrou, ktorý si vždy pustím pri rozcvičke. Nedala som ešte hole-in-one. Tak najlepšie, keď je moja najlepšia kamarátka alebo ocino a spoluhráč sú vlastne moje protihráčky, ktorými sa vždy motivujeme a ťaháme. Keď neprší a nefúka, môže byť trošku zamračené, nie je moc teplo. Buď je to voda, alebo je to Isostar Vionťák. Asi niečo ľahké, šalát väčšinou. Pretože golf otvára strašne veľa možností, čo sa týka aj cestovania aj vo svete, takisto sa tu dá spoznať strašne veľa super ľudí a je to oddych a príjemný čas strávený s rodinou alebo s kamarátmi.